U ime Otca i Syna i Svjetog Duha. Hristos Voskreσε! Hristos Voskreσε! Hristos Voskreσε! Poštovani u Hristi, braće i sestre, čuli sme Svijato Evangelije, koje čitame na glasu v troch jazykoch. Po cerkonoslavjanskim jazyku, którym służymy, po greckim jazyku, który pre nas je takim hlavnym jazykom, płodnym jazykom, gdzie były napisane i te nasze bogoslužobne teksty, a i sme dostali víru z Grecka od našich ravnoapostolov Kirila i Mefodija, a takisto i da kotre Evangelija boli napisane v tomto jazyku. I z toho dôvodu čítame to i po grécke, zo úctevu tomuto jazyku. A čítame to aj po slovenské, za to, že žijeme na Slovensku i že každý mal právo, kto si dúma, že môže i ne rozumiť poriadne po cerkonoslavianské, že by aspoň raz v roku sme všetko rozumeli toto Evangelie i za to čítame i o štátnom jazyku. Bratia i sestre, może keď sme sluchali toto slova dnešného Evangelia, tak sa nám vidí, že možno ani po slovensky sme to poriadne nerozumeli, za to, že Joán Krstiteľ, Joán Bohoslov, ktorý napísal toto Evangelie, bol vás veľkým bohoslovom, za to je mať názov toto pomenovania bohoslov i vím proste krásne opisuje Gospoda Isusa Hrista i hovorí nádherným tým teologickým bohosloveckým jazykom. I vím hovorí o Isusovi Hristovi, začína toto slova svojho Evangelia, jak ho nazýva, že vím je slovo, logos. Logos vo gréckom jazyku je mužského rodu, v našom jazyku je to stredný rod, ale inakšie je to vo gréčtine mužský rod a Hristos je nazývaný jak logos, čiže to slovo Bože a valičajú v Sviatom písme na začiatku, že Boh sotvoril svit so svojím slovom. To znamená, že jednak Boh povedal, že što bude, že by sa zrobilo, že by sa sotvorila zemľa, ale zároveň aj to sa má na mysli, že ho Boh Otec stvoril svit aj so Synom svojim jedinorodným, aj so Duchom Sviatým. Čo to vlastne, keď hovoríme o Hristovom voskresení, čo musíme ísť až úplne k stvoreniu svita? Je to z toho dôvodu, bratia i sestre, že by sme pochopili hlavnú podstatu existencii ľudstva. Podstata je to, že Boh sotvoril svit, a takisto aj človeka, že by sme ho my oslavovali, že by my sme sa zdokonaľovali a Boh nám dal proste aj slobodnú voľu a možnosť, že by sme sa aj my stali bohami. Tak, jak Vin je Boh, aj Vin nám dal možnosť byť na jeho úrovni. Ale postupne, pomalu. A Adam a Eva chceli to rýchlo. A ne zato, že by oni to chceli rýchlo, ale diabol, ktorý ich pokúšal v raji, Vin ich nahváril, že by im povedal, že Boh im nehváliť pravdu, že oni keď vidia zo toho stromu, keď budú jesť poznania dobrá a zla, takže oni takož sa stanú bohami a že Boh to nechce. Čiže z toho dôvodu oni upali do hriechu, sohrešili a takisto aj my, všetky ľudia z nima, ich potomkové, máme ten pravorodičovský hriech. Čiže my ľudia sme byli sotvorené na to, že by sme slavili Boha, že by sme vlastne byli týma bohami, proste takýma, jak je Boh, ale samozrejme nie na jeho úrovni, ale že by sme sa totálne zdokonalili a zbožtili, splynuli so Hospodom Bohom, ale toto bolo hriechom úplne zlikvidované i zničené. A z toho dôvodu Boh potom vyhnal Adama a Evu z raja
a ľudstvo tisícky rokov žili vo hrichu a Boh si ich pripravoval na to, že by poslal svojho jedinorodného syna, toho syna, so skotrem vín aj švic otvoril, aj človeka sotvoril, všetko, čo vidíme, že by tento jedinorodný syn za nás umer a že by voskres a zobral nás nazad do toho ráju, na toto úroveň, na ktorý bol človek pred tým, jak upal do hrichu. I to je proste hlavný zmysel dnešného sviata, bratia i sestre, že Gospod Isus Kristus bol rozpiatý za nás a prišiel vlastne na zemi práve kvôli tomu rozpiatiu, práve kvôli tomu, že by za nás umer i že by porazil smrť. Že by ten diabol, ktorý naháril Adama i Evu v raji na hrych, takže by bol pokorený i že by prišiel ten Spasiteľ, Syn Boží, ten Boh, taký istý Boh, jak je aj Boh Otec, jak je aj Boh Duch Sviatý, že by vy nás vylil zo zvyši temna, zo pekla, zo zvyši zla, zo tých úzov, alebo zo tých okovov, ktoré sme boli zviazané od diabola, tým hrichom, a že by nám dal možnosť vojty do Cárstva nebesného. To je hlavná podstata tohoto sviata i tohoto dnešného dňa. I z toho dôvodu je Páska Kristova pre nás najväčší i najradosnejší prázdnik vo roku. I naša úloha je, že by sme sa snažili dostať Hospoda Isusa Krista do našho života, do našho srdca, že by Isus Kristus sa stal našou filozofiou našeho života, že by Vy bol ten, ktorý vládne v našom živote, že by to nebolo len možno nejaká formalita, čo robíme na Pásku, že prídeme do cerkvy, dáme si posviatitý jídlo a to je pre nás vybavené. Ale práve, že by sme celý rok boli skutočnými Christianami, že by ten voskresný Kristus, že by v nás žil, že by sa stal každodennou súčasťou našeho života. Vtedy my si zaslúžime to, čo pre nás Kristus robí. Samozrejmá pravda je, že vy to za každého jednoho z nás zrobil. Za každého človeka Isus Kristus umer a prijal na sebe túto smrť i hriechy naše zobral, že by ich umrtvil. Lenže my nemusíme byť spasené, to nie je povinné. Tak, jak nebolo povinné pre človeka, že by pre Adama i Evu, že by upali do hrichu. Oni nemuseli, oni sa sami rozhodli, že poslúchajú Adama a že porúšať toto prikázania, ktoré Boh im dal. A takisto aj teper, keď Kristus nás príde zachrániť, tak to takisto nie je povinné. Kristus to robí, dáva nám tú možnosť, ale my to nemusíme prijať, nemusíme to akceptovať. My kľudní môžeme zostať žiti v hrichu, môžeme kľudní zostať, tak v úvodzovkách povedeno, tradicionálnymi christianami, že si prídeme posviatiť Pásku a máme to vybavené, zase na celý rok máme pokoj so cerkvou, aj s Hospodom Bohom, aj so všetkým tým. Ešte si dávno potom bude hovoriť, že tak ja keď prídu do cerkvy, no tam spievajú Kristus voskres. Čiže to je, bratia i sestre, dajaká symbióza medzi Bohom a nami. Musí byť spolupráca na spasení. To máte tak, keď Tišo takto sťažoval, že sa topí v dajakým jazeri a prišli proste záchrancové, dajaké požiarnici, alebo toho chceli zachrániť a vyhovoriť, že netreba, ďakujú, mi Boh pomôže. A oni samozrejme odršli, když sa zatopil a keď prišiel pred tú bránu
апостол Петар им говори, že не може да бити, že не е пустили до Царство Небесно, а више зачал стяжувати, že je še tak надіял на Бога, že mi поможе, а він не поміг, не захранив. А говорить, že він ti посилав Божjarnikov, že by ťa prišli zachrániť, ty si to odmietnul, ty si povedal, že to nechceš. Čiže proste toto je, bratia i sestre, že by sme naozaj na to dumali, že vlastne spasenie je to nielen na Hospodu Bohu, ale aj na nás. Nikto nás nevyťahne z toho hrícha a nás povinní nespasiť, ani povinní nás nezachrániť. Musíme i my na tým spolupracovať. A jak sa na tým spolupracuje, bratia i sestre? Jednoducho, že budeme ne, jak je valo, tradicionálnymi chrystianami, ale že budeme týma chrystianami, ktoré chcú i žijú proste celý rік tým Bohu uhodným životom, ktoré navštevujú Boží chrám, ktorí sa pričašťajú Sviate Hristových tajn i robia všetko to, što Hristos to hovoril, što Hristos vlastne pre nás zrobil, jak nám dal prikazanie. I to je najpodstatnejšie, i najhospod Boh nám pomôže, že do toto sa nám darilo i že do my sme boli skutočnými christianami, nelen týma akože, ale takýma, ktoré chcú ísť do Cárstva Nebesného, za to asi uvedomujú, že nikto to za nás nezrobí, len my sami, keď proste to budeme chceli, tak vtedy nás Kristus spasí. Naj Boh nám dá radostné prázdniny tohoto krásneho sviata Voskresenia i naj nám pomáhať, i naj nás vo všetkém blahoslovia, vo všetkém dni našeho života. Amen. Kristus Voskrese. Kristus Voskrese. Kristus Voskrese.